Ahojte, zdravím všetkých športových nadšencov. Moje meno je Robo, som zakladateľom športovej organizácie RIOSO a rád by som vám ukázal, ako fungujú naše individuálne tréningy. Momentálne sa nachádzame v Prahe, kde nám prebiehajú 4 individuálne tréningy. Tu máme trénera Vojtu, ktorý sa venuje dvojičke Filipovi a Irimu. Niekedy máme aj takto dvojice, keď sú chlapci výkonnostne rovnakí, väčšinou sú to spoluhráči alebo sú to bratia. Tu máme skúseného trénera Mareka, ktorý sa venuje Danovi, veľmi šikovný, talentovaný chlapec. Ako môžete vidieť, tak pracujeme jak s talentovanými deťmi, ale chodia ku nám aj menej talentované deti, ktoré majú radi šport a chcú sa rozvíjať v tom danom športe, či už je to fotbal alebo basketbal. Máme aj gymnastické tréningy, atletické tréningy. Tu máme trénera Tomáša, ktorý sa venuje dvom chlapcom. Chlapci sú bratia, začiatočníci, futbal ich baví, takže s nimi robíme nejaké základné cvičenia, prihrávky, aby získavali správne návyky. Tu máme trénera Nikyho, ktorý sa venuje šikovnému Peťovi. Peťo hrá za Spartu a s vysokou pravdepodobnosťou má len tie najvyššie ciele, že chce byť profesionálny futbalista. Takže takýmto spôsobom sa venujeme deťom a mládeži. Okrem detí a mládeží trénujeme aj dospelých. Okrem toho máme spolupráce s rôznymi klubami. Jednak fotbalovými klubami, máme dokonca aj spoluprácu s rugbystami, kde chodíme ako atletickí tréneri a robíme tam atletickú prípravu pre tých daných športovcov. Snažíme sa športovcov, mladých športovcov rozvíjať obecne v športe. To znamená, že máme spolupráce aj s fyzioterapeutom, športovým psychologom a odborníkom na stravu. Takže není to len o tých individuálnych tréningoch, ale snažíme sa rozvíjať toho daného športovca komplexne. Všetky potrebné informácie nájdete na našich webových stránkach www.rioso.cz a www.rioso.sk. Okrem toho určite sledujte naše sociálne siete Facebook a Instagram, TikTok, kde pridávame pravidelne obsah z našich tréningov a kempov. Tak budeme sa na vás tešiť. Môžete sa prihlasovať.